Takže ľudia, v dnešnom videu si postavíme starter baseku v raste, čož znamená, že podľa mňa bude veľmi super tá baseka. Dopozerajte do konca, máte sa na čo tešiť. Je tam taký v úvodzovkách trezor, takže hlavné je tento trezor mať, aby ste mali nejak takto tie boxy. Uvidíte. Takže dáme si takto dve tieto podstavy. Dáte za mňa, dáte si takto toto, takto. Kľudne toto celé dajte sem. Potom si dáte takto toto. Tu si kľudne dajte toto. A dajte toto sem. Potom si môžete spraviť, je ísť von. A postávame si takto toto. No a ešte počkajte, ešte som zabudol na nejakú jednu vec, čo je TC, pretože musíte si ešte TC dať tak, aby vám to nezavádzalo, aby sa vám vedela dať tá stena. Dáte to úplne senka na stenu, napríklad takto, dáte si to úplne tak, bude ma to menej zabrať miesta a je to o dosť viac účinnejšie. Takže idete sem, dáte si polovičné steny a dáte takto, takto. Zoberiete a dáte to, pozor, dávajte to hore sem, do stredu tejto normálnej steny. Zoberiete toto a máte už toto spravené, very nice, môžete tam mať o dosť viac miesta, čo je podľa mňa veľmi super. Toto si kľudne dáte celé preč, kľudne. A kľudne si upgradnite celú basku. Ale hlavná vec je, nedávajte toto nič, proste nič tam nerobte, toto nič ešte nerobte. Len si upgradnite. No. Takže zoberiete si napríklad, že boxy, tu je napríklad jeden, potom small box napríklad a budete musieť vyskočiť senka, čož bude trošku také, ale verím, že to všetci dáte. Keď ste už tuto, dáte si tento box sem a ďalší box si postaviate. Dobre, no toto preskočíme, za chvíľu to tam dám. Takže hlavné je tento trezor mať, aby ste mali nejak takto tie boxy. Dáte si ďalší sem, napríklad takto. Môžete sa riadiť aj podľa týchto vecí, ak nemáte skin. A ďalší box si dáte takto sem. Potom si už kľudne toto môžete postavať. Toto sem. Môže to byť trošku také ťažšie, pretože fakt je to dosť ťažké, ale zapamätajte si toto. Ale to ani nic nemusíte zapamätať, pretože zoberiete toto. Tuto je ideálne mať garážové dvere, lenže keď je to starter baseka, tak logicky asi človek nemá len tak proste Warp Bench Level 2, takže si zoberiete tieto dvere. Lenže tieto dvere proste budete musieť dávať preč, pretože keď takto namierite, tak máte toto, lenže potom si to zoberiete takto. Ale zase tuto, keď je to také obťažné, tak je to ideálne si zobrať napríklad nejakú zbraň. Napríklad toto máte na začiatku, áno. A zoberieš toto. A môžete sa riadiť aj takto. Fakt to funguje, len musíte to nejak nájsť a budete tam mať ten loot. Potom, keď už si urobíte garážové dvere, tak je to fakt, že super, pretože uvidíte. Potom, keď budete mať tie garážové dvere, tak proste toto už nebudete musieť dávať preč tie dvere, pretože tie garážové dvere sa už zdvihnú a neukazujem vám tá vec. Takže upgradnite si basku. Tuto dole samozrejme ešte nič nedávajte, pretože tam si dáme pec. Za mňa pec je tam asi najlepšie, čo si tam môžete dať. A zoberieš si ešte toto, bo keď vám to funguje jak mne, samozrejme, tak môžete to skúsiť ešte nejak. Proste vám to pôjde, a keď vám to nepôjde ako mne poriadne, tak si zoberiete toto a dáte tam kľudne nejaký small box, musíte dať preč. Potom si zoberiete pec, budete potrebovať 3 pece na toto, takže zoberiete si pec a snažíte sa dať úplne tak. Takže zoberiete si takto a už tuto máte 3 peci, podľa mňa úplne účinné, ale ešte si ukážeme za chvíľočku ten jeden taký tip, ako a čo. Takže tuto dáte samozrejme ešte ďalší large box, úplne super sa na to zmestia.
Tak, a túto kľudne do stredu si môžete dať napríklad takto 1. A máte tu 1, 2, 3 tieto large boxy, 2 malé a ešte nezabudujte, tu máte 1, 2 a 3 mini box. Potom zoberiete si klasické tie úplne malé metalové dvere. Stačia vám takto 2. Ale my nechceme, aby sa nám otvárali takto presne, ako sa nám otvárajú, takže zoberme ešte raz. A dáte to, asi ideálne je takto stať to zvonka dávať, lebo snažíte sa, aby vám to išlo takto, ako som to teraz ja plesol, takto dovonka. A toto nech ide dovnútra, pretože asi ľudia, čo už hrávajú Rust trošku, tak asi vedia, ale tí, čo nehrávajú, tak vysvetlím prečo. Pretože keď si pôjdete do fajtu a necháte si otvorené dvere, tak tie dvere proste sa nedostanú cez tie dvere. Takže, keď máte drevo, zapálite si tu nejakú vec, tak máte 50 komfort, lenže toto je dobré na doorcamperov, že keď sú pred tými dverami alebo niekde takto tuto okolo vás, tak máte 75% komfort a to znamená, že proste je tam človek. Takže dávajte si na to bacha, je to fakt, že dobrý tip, si myslím. Tuto si napríklad dáte workbench, kľudne level 1, asi logicky, ale dám level 3. Dobre, máte ešte ďalší box, to si kľudne dáte sem. Potom si zoberete, takže zoberete si tento sleeping bag a ideálne jeden takto sa vám zmestí a druhý takto. Takže máte úplne, podľa mňa za mňa, asi takú najlepšiu basku. 2x1 baska, ja si myslím, že to je najlepšia baska. A je to taká ideálna baska, veď pozrite, je to úplne malinká baska, takže raidery, keď vás budú napríklad chcieť raidnúť, takže vám ten loot neukradnú, pretože keď si dáte ešte na to lock, tak oni sa vám tam nedostanú, museli by vám to zničiť a málo kto podľa mňa vie o tejto veci, takže kľudne sa nebojte, ak tuto si dajte kľudne nejaké skrepy a nejaké blbosti, samozrejme. Takže toto je 2x1 baska, úplne taká klasická. Takže ak sa vám páčilo video, kľudne zanechajte like, koment a vidíme sa na budúce a dávajte odber. Ďakujem.